Vypočítaj dĺžku kružnice, ktorej polomer je 12 cm. Ak ty si prečítaš v nejakom príklade, že máš dĺžku kružnice počítať, tak si uvedom, že čo to vlastne znamená. Že máš nejakú kružnicu a teraz ty, čo ja viem, niekde si ju rozsekneš a teraz, že aké je toto dlhé. To sa ťa vlastne pýtajú, hej? Dĺžka kružnice. No ale keď sa zase zamyslíš nad tým, že čo som nakreslila, že aké je toto dlhé, tak v matematických pojmoch je to čo? Vlastne je to obvod, presne tak. Čiže ty vlastne musíš identifikovať v tom príklade, že od teba chcú, aby si vypočítala obvod. Obvod kružnice počítame ako 2x pi krát r. V tomto príklade máme daný polomer. A polomer je vlastne r. Takže máme dané, že r sa rovná 12 cm. A preto je pre nás práve tento vzorec výhodný, kde je to r. A okrem toho už vieme, že pi je 3,14. Že je to konštanta, ktorú budeme používať vo forme 3,14. Takže teraz nič iné neurobíš, len proste dosadíš do vzorca. O sa rovná 2x 3,14 krát 12 cm. No. Je dobré napísať tam aj tú jednotku, preto lebo vlastne, keď sa pozrieš, tak tu násobíš obyčajné číslo 2, obyčajné číslo 3,14, ale to nemá žiadnu jednotku, ničoho, je to len číslo. A jediná jednotka dĺžky je presne tu. Takže potom sa nepomýli, že aj výsledok je len v centimetroch. Tak by to bolo v decimetroch. Nemusím premieňať, hej? No, to záleží od toho, že čo od teba pýtajú v príklade. Ak od teba pýtajú v príklade, že uveď výsledok v decimetroch, tak to musíš premieňať na decimetre. Ale je úplne jedno, že v ktorej fáze tak urobíš. Či to urobíš v zadaní, alebo či to urobíš, keď vypočítaš príklad, pretože je tam len táto jedna veličina, ktorá mení svoju hodnotu, hej? Takže mi to vynásobte. Takže 75,36 cm. Takže v tomto príklade vypočítaj dĺžku kružnice, ktorej polomer je 12 cm. Dĺžka takejto kružnice je 75,36 cm. Dobre? Vypočítaj dĺžku kružnice, ktorej priemer je 4 decimetre. Tak ako v predchádzajúcom príklade, aj tu máš dĺžku kružnice, čiže budú odo mňa chcieť obvod, ale máme daný priemer, čo je D, priemer D, takže použijeme vzorec pi krát D. Áno? S tým, že pi ešte raz je 3,14. Takže nič iné nemusíš urobiť, len dosadiť. O sa rovná 3,14 krát 4 decimetre. A výsledok je 12,56 čoho? Decimetra. Takže dĺžka takejto kružnice je 12,56 decimetra. Urč priemer kruhu, ktorého obvod je 0,628 mm. Takže máme určiť priemer kruhu a máme daný obvod. Čo je to priemer kruhu? Máme kruh, máme stred a priemer je od kraja po kraj. Celá táto dĺžka, označujeme ju písmenom D. Takže v tom prípade pre obvod použijeme vzorec, kde je priemer, čiže kde je to D. Pi krát D. Obvod poznáme, takže dosadíme 0,628 sa rovná 3,14 krát D. Čo musíme urobiť, keď je tu krát? Áno, to je ako, no, to je rovnica, nie do rovnice, ale čo musím urobiť? Delené, koľko? 3,14. Takže D je 0,2 čoho? Milimetrov.
V podstate jednoduchý systém. Musíme len dosadiť všetko, čo poznáme a urobiť jednu ekvivalentnú úpravu a máme výsledok. Urč priemer kruhu, ktorého obvod je 6 pi decimetrov. Takže obvod je daný a máme zistiť priemer. Rovnaká situácia ako v predchádzajúcom príklade. Vzorec je O sa rovná pi krát D a dosadíme všetko, čo poznáme. Takže za O dosadíme 6 krát pi sa rovná pi krát D. No, v tomto špeciálnom príklade, keď ti zadajú obvod tak, že tam použijú písmeno pi, nemusíš vôbec za pi dosadzovať 3,14. Keď poviem nemusíš, tak pripúšťam, že môžeš, ak chceš. Môžeš kľudne zadať za každé pi 3,14. Ale kto už je skúsenejší v matematike a hlavne lenivší, to je veľmi dôležité, tak ten môže urobiť takýto trik. Videli obidve strany s píčkom. Tu je krát, aj tu je krát. Takže to sedí rovnakým spôsobom. Ak toto urobíš, tak toto pi ti zmizne, aj toto pi ti zmizne, pretože pi deleno pi je koľko? Nič. 1. Je 1. Koľko je 6 deleno 6? 1. Skvelí ste. Koľko je 143 deleno 143? 1. Koľko je 3,14 deleno 3,14? Vidíš? A to pi je 3,14. Takže keď ja som to 3,14 vydelila z 3,14, tak mi vyšlo 1. A už mám hneď výsledok, že D sa rovná 6. Samozrejme, aby ste videli, že mám pravdu, môžeme aj dosadiť. Takže mali sme tu vzorec O sa rovná pi krát D. Za O nám dali, že je to 6 krát pi. Čo si dosadíme? Za pi dosadíme 3,14. Takže si napíšeme 6 krát 3,14 sa rovná 3,14 krát D. Všetko sme dosadili. Vypočítame. 6 krát 3,14 je 84 sa rovná 3,14 deleno krát 3,14. Čo musím urobiť? Deleno 3,14. Píšem sem, pokračujem. Takže, čo mi vyjde? D sa rovná 6. Ďakujem. 6 decimetrov. A tu sme zabudli jednotky. 14. 14, nevidíte? No dobre. No, takže ako vidíte, určite nám vyjde presne to isté. No ale teraz, keď sa pozriete sem, že čo sme tu vlastne robili, hej? 6 krát 3,14 bol prvý krok. A druhý krok bol deleno 3,14. To mi príde, ako keby sme sa šialene nudili a proste najprv to vynásobíme z 3,14 a keď už to máme vynásobené, tak potom to vydelíme z 3,14. Chápeš, že vlastne zbytočné kroky. A to je to, čo ja vám vždy hovorím, že keď počítate v matematike, snažte sa to robiť jednoducho, krátko a nerobiť zbytočné kroky, lebo to je škoda potom. Dobre? Urč polomer kružnice, ktorá má dĺžku 125,6 km. Takže zase máme ten istý prípad ako pred chvíľou, len sa nás pýtajú na polomer. Keď sa nás pýtajú na polomer a poznáme dĺžku, tak to znamená, že poznáme vlastne obvod, keď poznáme dĺžku a polomer je R, takže potrebujeme vzorec 2 krát pi krát R. Takže dosadíme si za obvod 125,6 rovná sa 2 krát 3,14 krát polomer R. Tak veľmi jednoducho 2 krát 3,14 6,28 krát R a keďže je tu krát, tak dáme deleno 6,28.
Čiže polomer R bude koľko? Presných 20. Čoho? Kilometrov. Urč polomer kružnice, ktorá má dĺžku 92 pi. Ako vidíte, znova to máme cez píčka. Takže chcú od nás polomer a máme danú dĺžku kružnice. Takže O je dĺžka kružnice a keďže chcú polomer, ktorý je R, tak použijem vzorec 2 krát pi krát R. Dosadím za všetko, čiže 92 pi sa rovná 2 krát pi krát R. A zase, ako vidíte, máme na obidvoch stranách to pi. A je zbytočné zaň dosaďovať, lebo je to tých istých 3,14, to sa nemení, to je konštanta. Tak nebudeme zase násobiť a potom deliť, ale obidve strany prakticky vydelíme píčkom. Keď to vydelíš píčkom na obidvoch stranách, tak aj toto pi odíde, aj toto pi odíde. Takže sa pozrime, čo nám tu zostalo. Zostalo nám tu 92 sa rovná 2 krát R. Celú rovnicu delíme dvojkou. Ďakujem. Čiže polomer R bude koľko? 46. Čoho? Centimetrov. Výborne.